Dino hranolky papajú. Tak? Čo my známe? Idem sa grilovať Ale ráno. už nevyrušujte. Čo? Máte celé šafe. Adrián, dobre sú hranolky? Grilujem Kde sa teraz nachádzame? Malo kečup. Ty na parku. Doma. Ako je nám? Ako je nám? Ako je nám? Došol mi kečup. Fajný pečený nánuk, kto to griluje. A v pozadí kto tam nám zavíja či vrčí? Taký medveď. Doma štýlka mi ričo. Nie, myslím, že to je Dinosaur. Dino Adrián. Hej. Ale že by teraz nevylecol na vás. Vidím na teba. A ty co? Ja mám tašku, ešte budem byť. Počkať. Tak to čo sa tam... Takže super, hej, ešte nás čaká bobová dráha. Áno. Sranda, musí... No, dúfam, že sa tešíme. Končite teraz kameru vypnite. Škoda, že nemáme ten mikrobus, vieš? By sme mohli odísť, kedy chceme. Môžete už vypnúť. Aj zajtra. Čo, Soňa? Že môžete vypnúť. Tak zakývaj, aby som skončil. To je dobre toto? Pánom Bohom, musím ísť do záchodu. Kakať? Dobre, ahoj. Kristínka, máš na to 5 minút. Keď nie, ideme preč. Dovidenia. Za 5 minút to nespráskam. Nie, že to kopne. Môžeš Dino šťavu, chce Livíka? Dino šťavu. A Jakuba nechceš? Beraj, nevetraj. Ja tlačí Jakub do hlavy. Nom, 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 nom. Každý Ale jeden je tu krásne. Tak? Nie. Nie. Super. Super. Kristínka hovorí, že je tu super. Ale opačným smerom. Super, to si môže nájsť. Super, No, dobre. odišlo na dovolenku. Pozri, aké veľké ústa má. Tá žaba, žabodino. Lilika, čo si kúpila? Malinovku pre deti. Vodku. Čo si? Ti dám vodku, ty. Sonia, Ty tu čo zabíjaš, ak dinosaurus? Ej, ale ťa zreštavujeme. Malinovku pre deti. Mám pocit, že Adrián je taký hladný, že až krabicu je kartónovú. Adrian, mi nepomážeš tým? Kristínka, si v poriadku? Áno! Otvoriť? No dobře, počkej.